Ahojte. Máme novinku. Všetko si ukážeme, len počkáme, kým sa pripojíte. Nový kočík z Easy Walkeru. Je to Jackie X, Jackie S. Nie, Jackie S, Rocky S, vidíte? Aha. Jackie, Rocky, Jimmy. Rocky. Sa musím nastaviť po tej prázdninovej pauze. Dúfam, že vám chýbali naše liveky. No dobre, tak poďme na to. Nám prišla horúca novinka od Easy Walkeru. Je to model Rocky S. Rocky bude varianta S, M a L. Každý kočík bude určený do iného terénu a na iný spôsob života. My si teraz ukážeme S-ko. S je vlastne kočík, ktorý je primárne určený na nejaké presuny, na dovolenky, na letisko. Má certifikát ako príručná batožina, teda spĺňa rozmery a viete si tento kočík pohodlne zobrať so sebou až priamo na palubu lietadla. Ja by som začala asi tým, že vám poukazujem prioritne, primárne teda tento športový kočík, ukážeme si jeho funkčné skladanie a potom vám ukážem, že čo z neho viem urobiť. A teda viem vám potom mať teda kočík aj pre také malé bábätko. Takže poďme na to. Toto je konkrétne farba Taupe. Model Rocky je dostupný v štyroch farebných prevedeniach a to je konkrétne teda bežová, zelená, potom je tam ešte sivá a čierna, čiže v štyroch farbách. Súčasťou kočíka mám takúto vložku, ktorú viem odobrať. Po obvode vlastne je na suchý zips, rovnako aj nožičková verzia. Toto celé viem zvliecť a viem si to oprať, takže údržba kočíka je úplne jednoduchá. Má výškovo nastaviteľné pásy v troch úrovniach. Plus jednoducho za každú šnúročku dotiahnem a pásy si nastavím. Pásy sú tak, že sú 5-bodové, s tým, že mám vlastne takto dve strany, ktoré upínam. Cvaknem jednu, cvaknem druhú a teda dieťatko jednoducho upevním. Pri Easy Walkeri sme zvyknutí to, že na detskom madle je takáto krytka, ktorá sa dá dať dolu. Namiesto tej krytky viete svojmu drobcovi dokúpiť buď volant alebo svetlo. Tá chrbtová opierka je dostatočne veľká. Kočík už sám o sebe si môžete všimnúť, že je pre dieťatko veľký a priestranný, takže je vhodný aj pre staršie deti. Má zabudované polohovanie nožičiek, čiže viem sklopiť a viem zodvihnúť. Plus mám teda polohovateľný chrbátik. Je tu takáto páčka, ja si vlastne najskôr odopnem šnúrku a potom nastavím, koľko potrebujem. A mám 100% ľah. Čiže mám dieťatko tak, že mi leží. A v tejto zadnej časti mi vzniklo odvetranie. Striežka v takejto kratšej verzii. A tuto vlastne po obvode mám zips na odzipsovanie. A viem si tú striežku aj predĺžiť. Čiže je dlhá a s vetrením na bokoch. Dieťatko tam má aj počas tých letných mesiacov dostatočný prísun vzduchu. Dohora potom iba potiahnem za tú šnúročku. Tuto si to zapnem. A pri skladaní mi tá chrbtová opierka vlastne zostane v tej vysokej polohe. Kolieska klasicky malé, tak ako sme zvyknutí pri tých cestovných kočikoch. Zvládnu mesto, dedinu, nejaké chodníky, mačacie hlavy. Tuto mám potom brzdu a dohora. Tá rukoveď, ja mám 170 cm, mne je tá rukoveď tak, že úplne super, čiže keď je niekto aj o trošku vyšší, tak nemá problém s výškou rukovete a je tu aj dostatočné miesto medzi kolesami, čiže nezakopávam do kočíka. Ovládanie má výborné, úplne ľahúčko sa ovláda, nosnosť kočíka je 22 kg a nosnosť košíka dolu je 5 kg. Hmotnosť kočíka je 7 kg. V príslušenstve kočíka nájdete takúto prepravnú tašku, do ktorej si viete svoj kočík zabaliť. Je tam popruh na rameno. Zo spodu je tá taška umývateľná a vystlaná, je taká pevnejšia, čiže keď aj niekam položíte, tak tá taška sa vám neoderie. Ďalej je súčasťou kočíka pláštenka
a plus teda je tam integrované madielko a predĺženie na nožičky. Čiže ak chcete ku kočiku, dokúpite na letné mesiace iba nejakú sieťku proti hmyzu, ostatné máte súčasťou kočika. Cena tohto športového kočika je 399 eur, takže myslím si, že za výbornú cenu veľa muziky. Čo sa týka skladania, tak ten kočík sa jednoducho skladá, jednoducho rozkladá. Na rukoveti mám tlačítka a vlastne takto ho len doklepnem. Čiže tie rozmery toho kočíka sú minimálne, spĺňa teda rozmery príručnej batožiny a rozložím zase malé tlačítko, veľké tlačítko a dole jednou rukou. Čiže v druhej ruke, ak potrebujem, viem držať dieťatko. Takže za mňa roky veľké prekvapenie. Takže to je, čo sa týka tohto. Viem potom ku kočiku roky, viem dokúpiť hlbokú vaničku. Tá hlboká vanička je veľká. Ona má až nejakých 75 cm, čo pri týchto cestovných kočikoch tie vaničky sú o niečo menšie, čiže je tu dostatočný priestor. Čo sa mne osobne páči pri tomto kočiku, je kvalitné prevedenie madraca z biobavlny, čiže je tam vlastne ten materiál je extrémne príjemný a kvalitný. A zabudované je tam polohovanie, alebo teda klinový matrac. Tým pádom mám dieťatko aj vo zvýšenej polohe a nepotrebujem dokupovať klinový vankúš. Súčasťou vaničky mám pláštinku do dažďa. Ďalej na tie letné mesiace je super to, že mám odvetranie v hornej časti striežky a mám odvetranie v spodnej časti vaničky. Čiže mám dobrú cirkuláciu vzduchu aj hore, aj dole. A plus navyše viem ešte vaničku, teda striežku na vaničke, predĺžiť. Čiže tá striežka je fakt extrémne dlhá a stále je funkčné to vetranie. Výborné ovládanie a jednoduchá manipulácia. Ak máte nejaké malé auto, malý kufor, vy viete vaničku jedným tlačítkom v prednej časti jednoducho odkliknúť, za uško si preniesť, má súčasťou nožičky a odložiť. Tuto je vlastne ten istý kočík ako tento, ktorý som vám ukázala, len ak ho idete používať s vaničkou, tak musíte odňať polstrovanie. To polstrovanie, prvýkrát, keď to robíte, je to trošku také, že hľadáte čo kde, ale podľa návodu sa to dá pekne zvliecť. S tým, že vanička sa klika priamo na tú plastovú časť. A skladám zase rovnako. Čiže mám malý kufor, mám malú konštrukciu, malú vaničku. Bez problémov umiestním aj do malého kufra. A už potom iba rozložím. Kliknem vaničku. Čo je dôležité, aby ste vlastne dávali prvé, je vlastne predná časť vaničky. Položím, kliknem a potom zadok. A vanička mi vlastne pekne zaklikne. Čiže za mňa Easy Walker roky jedno veľké prekvapenie. Veľmi ľahko ovládateľný kočík. Úplne super aj pre vysokých rodičov. Za výbornú cenu. Viete ho kúpiť okrem toho, že ho kupujete teda za 399 eur ako samostatný športiak. Viete si ho kúpiť potom aj ako kombináciu a tam dvojkombinácia vychádza okolo 629 eur. Takže aj ako separé športiak, aj ako vanička. Dokonca veľa z vás sa pýta aj na to, ak máte teraz nejaké staršie dieťatko, že hľadáte preň iba cestovný kočík, vy si viete časom, ak by sa vaša rodinka rozrastla, dokúpiť tú vaničku aj samostatne. Čiže dá sa to variabilne vyskladávať. Takže za mňa fakt super kočík. Jedno veľké prekvapenie, ale Easy Walker je kvalita sama o sebe, takže sme zvyknutí, že tie kočiky sú fakt extrémne prepracované a kvalitné. A my sme si pre vás so spoločnosťou Easy Walker pripravili jednu špeciálnu súťaž. Jeden z vás po skončení vlastne dnešnej liveky bude môcť vyhrať športový kočík roky vo prevedení v tejto krásnej zelenej farbe. Vybrali sme farbu, ktorá je teda vhodná aj pre chlapčeka, aj pre dievčatko. Takže tu je kočík pripravený pre svojho nového majiteľa. Podmienky súťaže budete mať zverejnené pod súťažným postom a táto súťaž bude prebiehať do budúceho týždňa, do utorku, kedy vyberieme jedného z vás, ktorý tento kočiarik vyhrá.
Takže ja vám srdečne ďakujem, že ste zostali s nami počas sledovania tejto liveky. Ja pevne verím, že sa dostaneme už teraz do starých kolají a teda budeme takéto liveky pre vás robiť častejšie. A ďakujem všetkým, ktorí ste nás sledovali, kto má záujem alebo koho zaujal tento kočík. Máme na predajni aj v zelenej farbe, aj v bežovej farbe. Viete si to prísť, vyskúšať aj spolu s dieťatkom, porovnať prípadne s nejakými inými značkami, ktoré vás zaujímajú, a budeme sa na vás tešiť. Ďakujem za pozornosť.